Ahojte, milí priatelia. No dnes by som vám chcela prečítať recenzie na naše najpredávanejšie sérum. Je to Velmax Hyaluron Serum 5 z rady Velmax Hyaluron 5. Preto Velmax Hyaluron 5, pretože obsahuje 5-násobnú kyselinu hyaluronovú, ale okrem toho obsahuje aj tripeptid, ktorý dáva pokožke signál, aby produkovala viacej kolagénu. Tak si poďme najskôr prečítať preukázanú účinnosť. Zvýšenie hydratácie pleti až o 64%, zlepšenie elasticity pleti o 20%, 93% žien potvrdilo lepší pocit hydratácie a výživy pleti a až 83% žien zaznamenalo vyhladenie vrások a spevňujúci efekt. Tak sa poďme pozrieť aspoň na niekoľko recenzií. Tak napríklad pani Andulka píše: úžasné sérum, pleť zostane krásne napnutá a žiarivá. Pani Ľudská napísala: rýchle sa vstrebáva a je príjemný, krásne voní. Pani Dianka: veľmi príjemná konzistencia. Pani Adrianka: super ľahký. Pani Viva: naozaj hodvábne, jemná pleť. Pani Dana: opäť objednávam, super produkt. Pozrime si ešte pani Teresku: dobře sa vstrebáva, zanecháva príjemný pocit. No a pani Martinka napríklad napísala: príjemná vône, krásne sa vstrebáva a pleť je okamžite lepší. Tieto recenzie nájdete na našej stránke pod každým produktom, môžete si ich pozrieť a produkt si môžete objednať online a vyskúšať. Ďakujeme, ahojte.